And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each and every highway. Rodinu si nevyberáme, ale priateľu, hej, my sme si vybrali vás, respektíve vy nás, a myslíme si, že to bola veľmi šťastná voľba. Luky, ty si bol vždycky bifľa a vždycky si dostal Ačko a dneska si dostal to najkrajšie A, aké si mohol dostať, a to je áno od Natálky. Ďakujem novom manželom za pozvanie, za to, že som sa tu mohol zúčastniť, a prajem im veľa šťastných rokov, nech si žijú, hlavne Lukáš, lebo on je ten krajší ako Natálka. A verím, že toto na videu nebude, lebo sme spolu skončili. Privádzam do sebou mladenca, ktorý je veľmi zaľúbený a v noci nemôže spáť, len Natália, Natálka. Tak ani oblečenie nemajú suché, čo len nie. Na čolo dávajú varku. Máše trápistva bez ten pomôže. Nejaké ho chcete? Co neplačo? Ale neplakal, len stúkal. There were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was dark, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. I've had my fill, my share of losing, and now as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way, oh no. Kto prvý vo vašom vzťahu ever povedal jeden druhému ľúbim ťa? Kto bol prvý, čo povedal ľúbim ťa? What is a man? What has he got? If not himself.